Rusínsky jazyk má viacero podôb. Určite ste si všimli, že niektorí Rusíni pomenujú jednu a tú vec inými spôsobmi, inými slovami. Prečo je to tak? Je to pretože Rusíni sú národom rozmanitým. Rusínsky jazyk je samostatným jazykom autochtónneho rusínskeho národa. Nie je žiadnym dialektom, ale sám má viacero dialektov a preto sa môže jedno a to slovo povedať trošičku inak. Napríklad taký zemiak môžete povedať ako bandurka, môžete to povedať ako kortopľa, alebo niekde sa tomu hovorí aj trompak, alebo trompaky. Nič to však nemení na veci, že jedna, druhá a tretia verzia je správne, je po rusínsky, len z iného regiónu. Dôležité pre náš rusínsky jazyk a náš rusínsky národ však je, aby sme rešpektovali, že môžeme jednotlivé veci a javy pomenovať rôznymi spôsobmi, ale že to všetko patrí k rusínskému jazyku.